No, tak to nahrať. A teraz sa ti nahral, myslím. To si tu takto... Dobre, daj. Teraz som ti natáčala, daj po blbosti, teraz som ti pokračil. Môžeš ísť. Čo robíš? Nič. Skúšaš? Ahojte na začiatku videa. Ako v tento tu deň to bude druhé video. Ako nepočúvajte. Neželám si, aby toto bolo vydané. Ticho. No, takže samozrejme, ako prvé, keď budete kúkať video toto, tak dajte odber. Na konci videa odber, v strede videa odber, na všetkom, čo máte, dajte odber. A teraz sa začína hra. Úžas. Nie sú. Nie sú. Jasné. Jasné, že má zalejť kanál. Odporúčaj môj kanál, ktorý už neexistuje. Možno nesledovali. Čo vieš, on preskočil na teba. Čo vieš? Mňa každý sleduje. I kto nechce. Hej, určite sa sledujú moji fanúšikovia, ktorí boli smutní. Že mi určite. Jasné. Oj. Dobre, to bolo zle. Už som mal ľačku. Oj, toto bude zle. Však už si toto nesláči. No ja neverím. Toto bude trochu zlé pristávanie. Ale nezabudnite dať odber, aj keď vám to už po 300 razy opakujem. Samozrejme, keď... Nič. Áno. Ujoj. Asi pristávam z zlej strany, ale to nevadí. Skvelé. Videá sú najlepšie, ako čo môže byť. Reklamy. Ešte moje staré skiny. Tak to vyzerá lepšie. Áno, idem po zlej ceste. Joj, toto nebolo.
Teraz tu nehovoríme o tvojom kanáli, ale o mojom. No dobre, super, je to hrozný, teda vynikajúci youtuber. Čo si mi povedal? Vynikajúci. Čak za to. To by mne nechcel dať ob dver. No, tak keď to stále hovoríš, no to nikto. Jasné, skoro každý. Si to napíšu do komentáru, že nehovor to. Odber. Jasné. Ale mi dajú aj tak. Aspoň dúfam, víš. Ty výborné. Či toto kvalitné. Ideme na autíčku. Bum, bum, bum. Dobre. Pam, pam, pam. Asi ťažko zlietnem. Či toto autíčko je rozbité. Jaké letadlo odstávať? Hej, dobre. Aha. Čo? Bolo to asi zle. Moje lietadlo. No. Ojoj. Dobre, takže video bude končiť. Ojoj. A samozrejme, dajte odber. Vždy odber. Vždy. Dovidenia.